všetkým našim klientom ďakujeme za spoluprácu v tomto roku. Veľmi si vážime vašu dôveru a dúfame, že ste boli s našimi službami spokojní. Prajeme vám krásne Vianoce, aby ste si počas sviatkov oddychli a načerpali sily do nového roku, v ktorom sa na nás môžete obrátiť s otázkami a požiadavkami takisto ako počas tohto roku. Prajeme vám, aby vaše investície v roku 2015 čo najviac narastli, aby vás poisťovne chránili pri úrazoch, aby vám banky poskytli čo najnižšie úroky pri úveroch a aby ste platili čo najmenšie poplatky na finančné produkty. My sa snažíme nielen na Vianoce, ale aj počas celého roku splniť želania vás a vašich blízkych. Dúfame, že aj tento rok sa nám podarilo pomôcť vám na ceste k splneniu si cieľov, či už finančných, alebo iných. Ak sa vám počas sviatkov prihodí nejaká nepríjemnosť, kostička z kapra vám uviazne v krku, alebo vám štúpel zo šampanského trafí do oka, pokojne sa nám ozvite svojmu finančnému poradcovi a hoďte na nás vaše starosti. Ale keďže vám sa nič také nestane, tak si určite užijete v pokoji Vianočné sviatky a novoročné oslavy. Ale keby niečo, sme tu pre vás. Prajem vám šťastné a veselé Vianoce, bohaté na zážitky, aby ste uvideli zlaté prasiatko a v novom roku veľa spokojnosti, úspechov a radosti. To vám želáme všetci z Akadémie rozvoja.